Takže čus, ja som Richard a dneska tu... máme nové video z vašej najobľúbenejšej série, najsledovanejšej na tomto kanáli a to je Snapchat s fanúšik. Takže po mesiaci tu máme ďalší diel, dosť ste si oň písali, takže som si povedal, že už to musím natočiť. Naladil som takú vianočnú atmosféru za nami, dúfam, že to oceníte, lebo som si tam dával tak dlho a je to tam pripevnené páskou. Ja nebudem zdržovať a pustíme sa na to. Takže stále ma trafí ten problém, že sa mi snapy otvárajú samej. Nikto ste mi to v komentároch neporadili, lebo to asi nikto neviete, ale podľa mňa to je tým, že ich chodí strašne veľa a podľa mňa to nestíha všetko spracovať. A... zapíname Snapchat! Oh yeah. Oh damn. Niekto sa tu volá, že Rishino. Paráda. Pozrieme si moje my story. Hard day, zajtra točíme. Oh yeah. Tak som to aj dodržal. To som bol dneska ráno na informatike. Prvá hodina, vidíte, spuchnutý jak lečo a... Why not, man? Čau Risho. Nazdar bracho. Oh yeah. Zdravíme všetky. Ulzanec. Aha, to má byť asi ulízanec, nie? Ale dobrú máš mikinu, bracho. MKA, bakaková mikina, oh yeah. Paráda, noha, super. Smrdí to cítim až sem, sa choď umyť. Choď sa umyť, Igaj. To je asi v divadle. To je, že to je, ono to je, bože, neviem, či to není v Nitre, alebo... Dúfam, že je v Nitre divadlo, alebo, nie, neviem, asi v Nitre. Ak je to v Nitre... Nie, to není v Nitre. Ale ja viem tie podľa tých drevených oných na tých sedačkách. My sme tam boli. Napíšte mi, napíš mi prosím ťa, ak to kúkaš, tak mi napíš, kde si to bol. Ale podľa mňa to je asi Nitra. Mala som držať dietu a nie jesť kebab. Náhodou kebab je mega. Kebab! Chalujem v kuse, keď mám lode. Nice. Ježiš, to milujem. Proste idem zo školy a mám 5%. Viete, keď idem a mám 100%, tak idem, že... Ale keď mám 5%, takže tak, no. To nejde načítať, chápeš? Ty nula asi ma zabiješ, ale nejde to. Sorry, don't hate me, please, ok? Jej, to si vyrábala ty. To aj my sme robili na základke také hovadiny. Presne tiež také, jak sa to volá, to v čom je ona. Bože, jak sa to volá, v čom je sviečka? Svietnik? Nie. Neviem, no to čo v tom je... To, v čom je sviečka, to sme mali vyrábať a neviem, z čoho sme to vyrábali a potom sa to malo ísť predávať. A išli všetkých sa predávať, len moje nie. Díky, pančelka. Piknik. Gogo, iPhony, všetko. Nie, je tam jeden Samsung. Verný som mnou Samsung, ale tiež by som bral akože iPhone, ale... Toto dievča sa napísalo pod moje video, že OK, to môžete aj tuto vidieť, hej? Že ok, tak ja že ok a práve sme si písali v kuse ok. A ja nechápem, o čo jej išlo. Akože môžeš mi to napísať do komentáru, že o čo ti išlo. A jak napíšeš ok, tak... Video! Jaký bravčový rez. Prepáč, ale videlo ťa 10 000 ľudí. Sorry. Nesnášim, když mi atomovka skazí fotku. Bežne stáva, no. Akože mne sa to stáva dosť bežne. Neverila by. Terry, ahoj. Ahoj, Terry Blitzen. Dúfam, že sa to tak píše. Bože, by ste vás hejtovali. Ale píše sa to tak, že? Ak nie, tak som odteraz premenoval. Riško si úplne... Dáme asi toto, že? Čo narobíš, no? A ako som slúbil, na konci každého Snapchat videa budem otvárať náhodné my stories niekoho z vás, čo si ma pridal. Takže ja vyberiem jedno a bude to klobasa 001. A cecky? Hej, ona tam podľa mňa dala cecky a vy ste to vycenzurovali smajlikom. Až teraz ich zakryla. Takže to je pre tento diel úplne všetko. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite zanechať palec hore, aby som vedel, či mám natočiť aj ďalší diel. Ak aj vy chcete byť vo videu, takže si ma určite pridajte. Tu je môj Snapchat, je aj v popisu videa. V popise videa. Bože, to skloňovanie dneska mi vôbec nejde. A takisto aj moja facebooková stránka, môj osobný Facebook, Ask, kde mi určite napíšte otázku, všetko je v popise videa, tak určite čítajte popisok. Takže určite nezabudnite zanechať nejaký pekný komentár alebo palec hore. Ja vám prajem šťastné a veselé, aj keď ešte do Vianoc nejaké video vydám.
ale aj tak predbežne. Takže ja sa s vami učím a jediné, čo by som povedal, je čus.